dneska sa stala veľmi tragická vec pre spravodlivosť na Slovensku. Po 2 rokoch, kedy Ficiakovi vlčiaci nič nekonali vo veci očistec, tak teraz pár týždňov predtým, kedy sa má začať pojednávanie, čo oni urobia? V nedeľu, keď Irán je napadnutý, začala v podstate druhá časť 3. svetovej vojny, keď odchádza z Galanty Samsung a tisíce pracovných miest zo Slovenska zmiznú. Na Slovensku už máme skoro 20 000 nezamestnaných vďaka Ficovi. Nie, že by sa v nedeľu ráno o 9 venovali týmto veciam, ale oni si privstanú a vyhlásia frontálny útok na spravodlivosť, ktorý potom hneď v útorok Žurian so svojou inšpekciou vykoná. 7 policajtov príde po prokurátora do roboty. To kde sme? V Juhoafrickej republike? My, obyčajní ľudia, milión, to vidíme. My chceme spravodlivosť, my nechceme Ficové zachránené zločinecké rite. My chceme, aby v tejto krajine človek rozumel tomu, že keď platí dane, tak nejaký Gašparko, nejaký Norbertko nebudú kradnúť tie dane a nebudú sa vyvážať na drahých autách a budovať si z PPAčky fafokany. A čo máme za tie viac ako 2 roky 4. Fica kráľa celého Slovenska? Biedu, chudobu, vyššie dane, vyššie poplatky, menej chleba. Ľudia Boží, povstaňme, choďme na námestia, protestujme. Toto je už Afganistan pomaly, čo to tu Fico zo Slovenska robí. To čo, za chvíľu začnú zatvárať tých sudcov, keď už aj prokurátora chcú obviniť, ktorý to rieši. Po 2 rokoch, kedy nič nerobili. Ak reálne uväznia toho prokurátora, za chvíľu prídu po vás. Za chvíľu prídu po vás, len keď sa im znepáčite. Tak vás prosím, ľudia Boží, aktivizujte sa. Bojujte všetkými možnými právnymi prostriedkami proti zlovláde Ficiakov, zlodejov, pampúšikov, spotených telocvikárov. Boh chrán túto krajinu.